Prvý deň po sobote včas ráno prišli k hrobu a priniesli voňavé oleje, čo si pripravili. Kamene našli odvalený od hrobu. Keď vošli dnu, telo Pána Ježiša nenašli. Ako nad tým rozpačito uvažovali, zastali pri nich dvaja muži v žiarivom odeve. Ženy sa preľakli a sklonili tváre k zemi. Ale muži im povedali: Prečo hľadáte živého medzi mŕtvými? Niet ho tu, bol vzkriesený. Spomeňte si, ako vám hovoril, keď bol ešte v Galileji. Syna človeka musia vydať hriešnikom do rúk a ukrižovať ho. Ale tretieho dňa musí vstať z mŕtvych. Tu si spomenuli na jeho slová, vrátili sa od hrobu a všetko porozprávali jedenástim a všetkým ostatným. Bola to Mária Magdaléna, Jana a Mária Jakubova a s nimi aj ostatné, ktoré to rozprávali apoštolom. Ale tým sa zdali tieto slova ako blúznenie a neverili im. No Peter vstal a bežal k hrobu. Keď sa nahol, videl tam len plachty. Odišiel domov s úžasom nad tým, čo sa to stalo. V ten istý deň dvaja z nich išli do dediny zvanej Emauzy, ktorá bola od Jeruzalema vzdialená na 60 stadií. A rozprávali sa o všetkom, čo sa udialo. Ako sa tak zhovárali a vzájomne uvažovali, priblížil sa k ním sám Ježiš a šiel s nimi. Ich oči boli zastreté, aby ho nepoznali. I spýtal sa ich: O čom sa takto idúcky rozprávate? Oni sa zronení zastavili a jeden z nich menom Kleofáš mu povedal: Ty si varí jediný návštevník Jeruzalema, ktorý nevie, čo sa tam po tieto dni stalo. On sa ich spýtal: A čo? Odpovedali mu: To, čo sa stalo s Ježišom Nazareckým, ktorý bol prorok, mocný v čine i v reči pred Bohom aj pred všetkými ľuďmi, ako ho veľkňazi a naši poprední muži dali odsúdiť na smrť a ukrižovali. A my sme dúfali, že on vykúpi Izrael. Dnes je však už tretí deň, ako sa to všetko stalo. Niektoré z našich žien nás aj vylákali, pred svitaním boli pri hrobe a keď nenašli jeho telo, prišli a tvrdili, že sa im zjavili anjeli a tí im hovorili, že žije. Niektorí z našich išli k hrobu a zistili, že je to tak, ako povedali ženy, no jeho nevideli. Ježiš im povedal: Vy nechápaví a ťarbaví srdcom uveriť všetko, čo hovorili proroci. Či nemusel Kristus toto všetko pretrpieť a tak vojsť do svojej slávy? A počnúc s Mojžišom cez všetkých prorokov, im vykladal, čo sa na ňo v celom písme vzťahovalo. Tak sa priblížili k dedine, do ktorej sa uberali a on sa tváril, že ide ďalej. Ale oni na ňo naliehali: Zostaň s nami, lebo sa zvečerieva a deň sa schýlil. Vošiel teda, aby zostal s nimi. Keď sedel s nimi pri stole, vzal chlieb, dobrorečil, lámal a podával im. V tom sa im otvorili oči a spoznali ho. Ale on im zmizol. Tu si povedali: Či nehorelo naše srdce, keď sa s nami cestou rozprával a vysvetľoval nám písma? A ešte v tú hodinu vstali a vrátili sa do Jeruzalema. Tam našli zhromaždených jedenástich a ostatných, čo boli s nimi. Títo hovorili: Pán naozaj vstal z mŕtvych a ukázal sa Šimonovi. Aj oni porozprávali, čo sa im cestou stalo a ako ho spoznali pri lámaní chleba. Kým o tom hovorili, on sám sa postavil uprostred nich a povedal im: Pokoj vám. Preľaknutí a prekvapení sa domnievali, že vidia ducha. Povedal im: Čo sa ľakáte? A prečo máte v srdci pochybnosti? Pozrite na moje ruky a nohy, že som to ja. Dotknite sa ma a presvedčte sa. Veď duch nemá meso a kosti a ja, ako vidíte, mám. Keď to povedal, ukázal im ruky a nohy. Pretože tomu stále od veľkej radosti neverili a čudovali sa, povedal im: Máte tu niečo na zjedenie?
Podali mu kúsok pečenej ryby, vzal si a jedol pred nimi. Potom im hovoril: Toto sú moje slová, ktoré som vám povedal, kým som bol ešte s vami. Musí sa vyplniť všetko, čo je o mne napísané v Mojžišovom zákone, prorokoch a žalmoch. Vtedy im otvoril mysel, aby chápali písma, a povedal im: Tak je napísané, že Kristus bude trpieť, tretieho dňa vstane z mŕtvych a v jeho mene sa bude všetkým národom, počnúc od Jeruzalema, hlásať pokánie na odpustenie hriechov. Vy ste toho svedkami. Hľa, ja na vás zosielam, čo slúbil môj otec. Vy však zostaňte v meste, kým nebudete zahalení mocou z výsosti. Potom ich vyviedol von až k Betánii, zdvihol ruky a požehnal ich. Keď ich žehnal, vzdialil sa od nich a vznášal sa do neba. Oni sa mu kľaňali a s veľkou radosťou sa vrátili do Jeruzalema. Stále boli v chráme, chválili a velebili Boha. Pred bohoslužbou tu svietil taký citát z teologického diela Karola Ranera, ktorom hovorí, že v prípade jedného človeka, a to Ježiša, ktorý bol, okrem toho, že bol človekom, bol aj Božím synom, máme dostatočnú odvahu veriť, že nebol len vydaný na pospas smrti, nielen ho zhltla absurdita existencie, ako smrť vnímame, ale skôr on sám zomrel, urobil smrť svojim vlastným činom. Keď som sa na to tak pozeral tak trošku zlomyselne, tak ako bola to teda tá eutanázia, že on sa rozhodol pre tú smrť, ale túto zlomyselnosť môžeme vylúčiť. Mi to prišlo, že on je, Ježiš je prototyp človeka, ktorý vie, čo to je zomrieť, vrátil sa ku svojim priateľom, k tým, s ktorými sa stretával počas svojho života a ukázal im, že život pokračuje. A že všetko to, čo v tom živote pred tou smrťou robil a hovoril, dáva pod tým, pod tou skúsenosťou smrti a zmŕtvychvstania jeho konaniu úplne nový zmysel. No a toto poznanie sa stalo aj predmetom toho uvažovania, ku ktorému vás teraz pozývam. Predstavme si, že dnes by sa stalo niečo, čo bude zaujímať obyvateľov našej zeme ešte aj v roku 4046. Plus minus 6 rokov, je to asi 2023 rokov od vtedy, čo sa odohrali udalosti, ktoré dnes významne určujú spôsob uvažovania celého sveta a ktoré nejakým spôsobom zasahujú svet. Biblickí vedci a exegeti novej zmluvy, hľadajúc jadro zvesti, došli k tomu, že práve to, čo sme počuli, tá 24. kapitola Lukášovho evanjelia, je tým, prečo tie evanjelia vznikli. Veľkonočná skúsenosť ľudí, ktorí stretli mŕtvého človeka, mŕtvého Ježiša, ako znovu živého, prišiel a znovu im vysvetľoval, čo sa vlastne stalo a akým spôsobom tomu majú rozumieť. Evanjelia boli napísané podľa dostupných archeologických dôkazov v druhej polovici prvého storočia, Jánovo evanjelio tesne pred koncom prvého storočia. A v čase, keď napríklad apoštol Pavol kázal a vysvetľoval tú svoju skúsenosť, ako sa to všetko, čo on zažil s Kristom, naplnilo, v tom čase, skúste si predstaviť, vlastne evanjelia vôbec neexistovali. Apoštol Pavol vysvetľoval, jeho kázne ukazovali, ako to, čo hovorí Tóra, o čom hovorili proroci, ako sa to naplnilo. Ale potom tí prví svedkovia Ježišovho zmŕtvychvstania začínali zomierať, Ježiš neprichádzal a potreba zapísať túto ústnú tradíciu bola stále nástojčivejšia. A tak vznikla potreba doplniť, a to, ako hovoria exegeti, že ten nový zákon je vlastne kresťanský komentár
starého zákona a ukazuje, aký zmysel majú všetky tie starozákonné príbehy, to sa ukázalo ako nevyhnutná potreba. Dokonca niektorí hovoria o starom zákone ako o prvej zmluve a o novom zákone ako o tej druhej zmluve, nie len novej zmluve, ale o niečom, čo aj chronologicky pokračuje a nachádza organickú jednotu s tým, čo sa hovorilo v starom zákone. My v kresťanstve sme si zvykli tým prvým zákonom, tým starým zákonom trošku pohrdať a nevidíme to ako prípravu na to všetko, čo je tu. Je tam veľa násilia, sú tam rôzne príbehy, ktoré sú nám kultúrne vzdialenejšie a tie evanjelia sú nám predsa len sympatickejšie. Ale nový zákon, nová zmluva a príbeh Ježiša Krista by naozaj bez toho, čo sa stalo predtým, ako on prišiel na tento svet, nemalo zmysel. On preto aj hovorí, prišiel som to naplniť, čo som hovoril, a nie zrušiť. Keď si dáme teraz slide s tými 124. kapitolou, je to verše 36 a 48, tak tam, neviem, či ste to zachytili, tam ide o to, celá tá kapitola 24. hovorí o rôznych spôsoboch stretávania. Ježiš sa stretáva so ženami, Ježiš sa stretáva s učeníkmi. Ježiš potom prichádza medzi učeníkov a vystavuje ich tomu zvláštnemu zážitku, kedy oni stále neveria, no tak začne s nimi jesť, aby pochopili, že naozaj to nové oslávené telo, to zmŕtvychvstalé Ježišovo telo má tiež svoje potreby, ale tá naratívna sila toho rozprávania je, že celú kapitolu sa tam stretávajú konkrétni ľudia s konkrétnym zmŕtvychvstalým človekom, s Ježišom Kristom. No a keď rôzne scholastické alebo nejaké pseudoteologické spory prebiehali, že čo je väčším dôkazom zmŕtvychvstania a že tým kľúčovým momentom je ten prázdny hrob, tak tí, ktorí chceli ísť hlbšie, povedali, prázdnota je prázdnota. Prázdny hrob nie je dôkazom, že Ježiš vstal z mŕtvych. Skutočná veľkonočná viera vychádza práve zo stretnutí. A preto aj veľkonočná viera, veľkonočné obdobie, jej pravým dôvodom a začiatkom je zmŕtvychvstanie Ježiša Krista. Ježišovi súčasníci začali prehodnocovať a začali zapisovať všetko to, čo sa stalo tým obratom v dejinách práve preto, že sa s Ježišom stretli nejako s tým, ktorý doplatil na svoje múdre reči a pokus zmeniť svet, ale ako tým, kedy on ukázal, že tá pravda je pravdou s veľkým P a že ten život, ktorý on stelesňuje, keď hovorí o ňom evanjelista Ján, ja som cesta, pravda a život, že to je len iné Božie meno. Dokonca aj spätne, keď sa rozprával so svojimi najbližšími vrátane učeníkov, išlo o to, aby ho poslucháči pochopili, že všetko, čo hovorí a ako sa situácia počas jeho verejného pôsobenia v súdobej Galilei vyvíja a odohráva v línii rozprávania prorokov a zákona. No a Ježiš to vždy znovu ukazoval, že to je v súlade s tým, ako sa o tom oni vyjadrovali. No a ten príbeh, poprosil by som ďalší slajd, emauzských učeníkov počas putovania s neznámym cudzincom, ktorí počúvajú vysvetlenia toho, čo sa práve stalo, cudzinec vysvetľuje, čo sa na neho vzťahovalo. A vtedy, len si to predstavte, je to v zásade úsmevné. My už dnes vieme, že ten cudzinec je Ježiš a tí dvaja učeníci mu hovoria, no ty si jediný cudzinec, čo v Jeruzaleme nevie, čo sa vlastne stalo. On sa spýta, čo také? Oni mu to vysvetľujú. Ja keby som bol na Ježišovom mieste, tak sa aj bavím na tom celkom dobre a možno by som bol aj trochu ironický. Ale on trpezlivo vysvetľuje, počúva a niektorí hovoria, že mali zastreté oči. Toto participium, boli im zakryté oči. Je to vlastne takzvaný taký ten trpný rod Božieho pôsobenia, ako keby im Boh zakryl zrak, aby to ich prekvapenie v tom momente poznania bolo ešte silnejšie, aby to, čo zažijú, bolo naozaj niečím osvecujúcim. A to, že ich poznanie
sa nestalo empirickým, je zase tajomstvom toho nechceného. Vtedy, keď ho spoznali, Ježiš tam už nebol. Takže na základe toho, čo oni prežili, aj táto ich skúsenosť nie je poznaním, znovu vtedy, keď si to chceli overiť a kedy chceli povedať, áno, už to vieme, ako to je, znovu im ostala len viera a pochopili, áno. Či nám nehorelo srdce, keď nám cestou otváral písma. A vrátili sa, niektorí hovoria, že to je taký ten geografický spôsob, ako ukázali, že keď odchádzajú z Jeruzaléma frustrovaní a smutní, zrazu zážitok s Kristom ich otáča. Vracajú sa späť a tam idú priamo k učeníkom. Títo dvaja emauzskí učeníci boli pravdepodobne z toho širšieho okruhu 72 učeníkov a idú povedať priamo apoštolom, že sa im zjavil. A medzi tým už ďalší hovorili a ďalší a potom práve do tejto chvíle sa vzťahuje aj to, že sám Ježiš prišiel a ukázal sa im. Takže ako to je pri lámaní chleba? Tam, ako my na každú prvú nedeľu v mesiaci alebo pri bohoslužbách, pri Eucharistii lámeme chlieb, práve tam, pri tom geste z poslednej večere, oni spoznali a slova, ktoré im cudzinec hovoril, nadobudli ten význam, ktoré skutočne mali. No ak si to porovnávame s ostatnými poveľkonočnými stretnutiami Ježiša so ženami pri hrobe, učeníkmi vo večeradle alebo Pavlovo stretnutie so zmŕtvychvstalým pred Damaškom, je rozhodujúcim momentom, ktoré mení beh udalosti a dáva mu novú dynamiku. Pravda, môžeme povedať nám známym spôsobom, že pravda sa vždy ukáže. V Ježišovom prípade môžeme povedať, že sa to tak stalo už na tretí deň. Avšak viera, každá viera, nielen tá historická prvých členov kresťanskej komunity Ježišovho okruhu, ale aj tá naša je vystavená pochybnostiam. Aj v prvotnej cirkvi v okruhu najvernejších máme reprezentanta tých, ktorí nechcú uveriť len tak, bez dôkazu. Chcú sa predmetu svojej viery dotknúť. Chcú si ju materializovať, preto aj Tomáš hovorí, že neuverí, kým nevloží svoju ruku do Ježišových rán. No, čistá viera sa musí zrodiť. A nezrodí sa inak len zo stretnutia so zmŕtvychvstalým. Aj keď sme obyvateľmi materiálneho sveta a neviditeľné či duchovné skutočnosti vnímame často len ako doplnok hmotnej dimenzie a životnej skúsenosti, aj my ostávame vystavení len tomuto tajomstvu viery. Ale možno viac ako o viere by sme mohli hovoriť o jej racionalizácii, o akejsi intelektuálnej interpretácii. Chceme, aby nám to, čomu veríme, dávalo zmysel. Preto hľadáme dôkazy, zázraky, merateľné ukazovatele. A aj z toho pramenia dávne spory, čo všetko veriaci človek má alebo nemá robiť, čo je dovolené, čo je zakázané, či stačí veriť, alebo je potrebné vieru preukazovať aj skutkami. Niekde sa však to stretnutie so zmŕtvychvstalým musí stať momentom osobného významu. Nejde o intelektuálnu operáciu, nejde o pochopenie, ide o vnútornú metanoju. Voláme to osobné obrátenie. A preto spoznať Ježiša znamená začať iný život. Dnes sme pod tlakom rôznych informácií, vieryhodných aj menej dôveryhodných, pravdivých aj menej pravdivých, a vidíme, ako informácie akéhokoľvek druhu ľudí menia do plusových alebo do mínusových hodnot. Človek, ktorý niečo spozná, už nežije tak ako predtým. Poznanie človeka, ak poznáva naozaj, naozaj mení. Život materializovanej náboženskej praxe Ježišových nasledovníkov sa pohrboval v tejto pokrivenej náboženskej realite Jeruzalemského chrámu. Boli to kňazi, farizei aj zákonníci, ktorí presne kvantifikovali súbor požiadaviek, ktoré bolo potrebné splniť, aby ten, kto sa považoval za veriaceho, aby sa ako veriaci aj kvalifikoval. Práve farizei sa považovali za tých, ktorí svojou náboženskou praxou, rešpektovaním náboženských pravidiel a rabínskych interpretácií zákona a prorokov, ako sa vtedy vlastne volala židovská Biblia, určovali ten hlavný prúd sústredený okolo Jeruzalemského chrámu.
Ďalšie židovské komunity, o ktorých Nová zmluva hovorí, ako o Sadúcejoch či Zelotoch, boli touto najväčšou náboženskou reprezentáciou považované za menšiny, za menej cenné z hľadiska rešpektovania židovského zákona, židovskej náboženskej tradície, a tie rituálne predpisy prenikali do rodinnej praxe, dietetických pravidiel, aj do spoločenského života. Uzatváranie manželstiev s cudzincami, vzťah muža a ženy pred manželstvom, sexuálna morálka, rituálna čistota muža a ženy, manželská etika či rešpektovanie aj soboty, vzťah k rímskej okupačnej moci, povinnosť platiť dane, to sú otázky, ktoré Ježiš riešil vo svojom pozemskom pôsobení, verejnom pôsobení. Čo sa môže jesť a čo je naopak konzumovať zakázané. Toto všetko boli odpovede, ktoré farizei vyčítali zo svojej Biblie a dôsledne ich vo svojich komunitách interpretovali a uplatňovali. Ježiš na otázky farizejov a zákonníkov nieraz počas svojho života verejne odpovedal. Jeho odpovede sa po jeho smrti stali základom pre zapísanie jeho príbehu, príbehu jeho života plného epizód zo stretnutí s ľuďmi. Judáš, Pilát, kňazi, aj dáv, ktorý volal ukrižuj ho, spustili tragický príbeh Ježišovej smrti, aby sa potom tí, ktorí boli s Ježišom v kontakte, stretávali počas jeho života, ako jeho pozorní poslucháči spoznali skutočnú dimenziu jeho konania, slov a smrti na kríži. Ak sme úprimní a vnímaví, vidíme, že tento príbeh súvisí s tým, ako aj my dnes vysvetľujeme a chápeme našu vieru, povedzme naše kresťanstvo. Cirkev sa zrodila ako nový Jeruzalém na základe novej interpretácie, novej pravdy, práve starej zmluvy. Ježiš neprišiel podľa svojich slov zákon zrušiť, ale naplniť. Hovoril o tom so Samaritánkou pri studni, jeho podobenstvo milosrdnom Samaritánovi prakticky ukázalo, ako vyzerá láska k blížnemu a kto sa na blížneho v praktickom živote vlastne kvalifikuje. Odpovedal aj na zákerné otázky farizejov a stál rovno aj pred Pilátom či veľkňazmi. A všetky ďalšie príbehy vlastne dosvedčujú a rozkrývajú túto jeho snahu ukázať, že všetko dáva svoj zmysel v starom zákone, ale treba to posunúť na novú rovinu. Tak ako zločinec na kríži, aj my môžeme pochopiť, čo poznáme a čo vieme. Jeden z tých zločincov sa Ježišovi rúhal a posmieval, ten druhý požiadal o to, aby mohol byť ešte dnes s ním v raji. V hĺbke nášho srdca túžime aj my po realizácii a úspechu. Chceme, aby opovrhnutý Boh, vysmievané náboženstvo či cirkev konečne spravili niečo, čo ukáže ich moc a dominanciu. Tá výčitka nie si aj ty, Mesiáš. Zachráň seba i nás, zaznieva v rôznych obmenách aj dnes. Keď vidíme utrpenie nevinných, nespravodlivé vojny, hlad vo svete, čítame biblické príbehy, no stále sa ako kresťania nevieme postaviť s otvorenou mysľou a srdcom na tú stranu, ktorú nám ukazuje veľkonočný príbeh. Mne sa vždy znovu a znovu páči príbeh, ktorý zapísal indický jezuita Anthony de Mello vo svojom rozsiahlom diele reflexií, akýchsi takých životných múdrostí a podobenstiev aplikovaných na základe pastoračných a pedagogických skúseností, a zaznamenal taký krátky dialog pod názvom Poznať Krista. Dovolím si ho tu nareprodukovať. Uvádza ho takto. Je to rozhovor medzi nedávno obráteným na kresťanstvo a jeho neveriacim priateľom. Ten sa ho pýta, tak z teba sa stal kresťan? Áno. Potom iste o Kristovi niečo vieš. Povedz mi, v ktorej krajine sa narodil? To neviem. Koľko mal presne rokov, keď umrel? To neviem. A koľko kázni predniesol? To neviem. To vieš naozaj veľmi málo na niekoho, kto o sebe tvrdí, že sa stal kresťanom. Máš pravdu, hanbím sa, že viem o Kristovi tak málo. Viem ale toto. Ešte pred rokmi som bol pijan, mal som dlhy, moja rodina sa rozpadala, moja žena a deti mali strach z každého môjho návratu domov. Teraz už nepijem, nemáme dlhy, sme šťastná rodina. Deti sa ma večer nevedia dočkať. To všetko urobil Kristus pre mňa.
Toto ja viem o Kristovi. Antony de Melo končí tento príbeh vetou: skutočne poznať znamená nechať sa týmto poznaním zmeniť. Milé sestry a bratia, veľkonočná viera sa odvíja od veľkonočnej udalosti Ježišovho zmŕtvých stania, ktoré zmenilo dejiny sveta a dnes má meniť naše osobné dejiny. Naše životy majú veľa impulzov, kedy naše poznanie Božieho hlasu vo svedomí ukazuje, ako láska a pravda môže víťaziť nad zlom a nenávisťou. Môžem obrázok. Mňa zaujala táto karikatúra, ktorá vlastne ukazuje o tom, ako poznanie našej viery ťarcha kríža ešte aj s nejakými drobnými príťažami, aj keď nás tlačí k zemi, stále máme možnosť na nej uvidieť kvitnúce kvety. A to, či sa Veľká noc stane predelom v našom živote, alebo to opäť odložíme na neskôr, lebo v nás narazí na naše tradičné ale, je na nás. Veľmi často vidíme, že Boh vie písať rovno aj na krivoľakých riadkoch našich životov a jeho zväz putuje dejinami až k nám napriek ľudskej tvrdohlavosti, frustrácii a pýche. Je teda na nás, či chceme pochopiť to, že všetko je inak. Že sa nebudeme hádať o to, či bol hrob prázdny, alebo ako to vlastne bolo, ale že budeme vedieť, že Ježiš stretáva vždy znovu, každý deň, v rôznych situáciách a príležitostiach aj nás. Ide o to, či sa tým stretnutím s ním necháme zmeniť.